Čo sa týka ľudí, ktorí vlastne, alebo ľudí samotných, ktorých sa táto akcia týka, tak je to vždy o tom, že kto ako tú akciu pochopí, ale stretávame sa väčšinou s ústretovým správaním a dokonca sú radi, že prišlo ku kastrácii a nebudú mať nechcené šteniatka. V tých osadách to vyzerá veľmi zle v niektorých prípadoch. A oni sami vlastne nevedia, ako sa s týmto vysporiadať a nedokážu zabrániť tomu, lebo tie zvieratá tam pobehujú, proste tam nie sú ploty, tam nie sú dvory, čiže zvieratá tam pobehujú úplne na voľno a ťažko je tam odsledovať, keď je nejaká háravá sučka. Vznikajú tam potom bitky a následne na to nechcené šteniatka a tí ľudia majú s tým problém, keďže sa toho nechcú zbaviť, nestarajú sa o to, zvieratá tam sú vychovávané vlastne bez človeka, ktorému patria, takže sme sa stretli mnohokrát so zvieratami, keď sme sa pýtali na majiteľa, tak bola odpoveď, že to je nikoho. Do jednotlivých osád sa vraciame po kastračnej akcii väčšinou s odstupom takého mesiaca. Vždy sa tam vydajú niektorí členovia nášho tímu, ktorí majú konkrétnu osadu najbližšie a kontrolujú rany, kontrolujú počet psíkov, či nejaký nepribudli. V prípade, že je tam nejaký problém, buď že by bola nejaká podraždená rana alebo nejaký iný zdravotný problém u psíka, tak sa to rieši s veterinárom. No a v prípade, že tam nejaké psíky pribudnú, ako sa to stalo teraz aj v Krásnej Hvorke, išlo konkrétne o šteniatka, ktoré im dali ľudia priamo z dediny, tak v takomto prípade sú tie psíky odtiaľ odobrané. Samozrejme, ak ide o nejakých dospelých psíkov alebo nejakú dospelú sučku, tak sa rieši v prvom rade kastrácia, ale ak ide o šteniatka, tak tie odtiaľ hneď berieme a do nejakej hodiny, dvoch sa hneď spolu spojíme a hľadáme riešenie kam s nimi. Tých problémov by sa dalo pomenovať viacej. Keď ideme od začiatku celej akcie, tak na začiatku sú to financie, zohnať dobrovoľníkov. No a už keď prebieha samotná akcia, tak tie problémy ťažko pomenovať, lebo vždy je, každá situácia je individuálna a ťažko je tam nájsť nejaký zásadný problém. Možno sú to naozaj, keby mesto, v ktorom, alebo obec, pre ktorú organizujeme túto kastračnú akciu, bola ústretovejšia a možno sa zapojila trošku aj finančne alebo minimálne osvetou, tak to by nám v tomto prípade veľmi pomohlo. No a my nikdy, keď ideme, nevieme, čo presne nás tam čaká. Samozrejme, že máme osadu zmapovanú, ale vždy vás prekvapí kopec vecí, na ktoré alebo s ktorými sa nepočítalo. A taktiež nevieme, koľko zvierat sa odtiaľ bude odoberať a vlastne je to veľmi hektické, lebo počas celej akcie sa zháňajú dočasné opatery, dobrovoľníci, ktorí si zoberú zvieratá, čiže popri tom sú ľudia, ktorí tieto zvieratá fotia a nahádzajú sa hneď na internet, aby sa im hľadali dočasné opatery. Takže my vždy ideme na každú akciu s takou malou dušičkou, ale doteraz musím povedať, že sa to vždy podarilo a úspešne to, čo sme odobrali, tak sa aj umiestnilo.